Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Dnes je nedeľa, dnes sú aj Vianoce. Nedeľa patrí projektom, ale ja posuniem vydanie toho projektu, ktorý mám pripravený až na zajtra ráno. Do rána nám napadlo krásnych 35 cm snehu, teraz už sú plusové teploty, prší, takže mení sa to na člapkanicu. A chcel by som vám zaželať týmto videom šťastné a veselé Vianoce, užite ich s rodinkou, dúfam, že si pod stromčekom nájdete, čo ste si priali. A my sa vidíme zajtra, takže ešte raz šťastné a veselé Vianoce a vidíme sa zajtra. Ahojte!